Slávnostnému Veni Sancte, teda bohoslužbe spojenej so vzývaním Ducha Svätého, predsedal košický arcibiskup a veľký kancelár Katolíckej univerzity Bernard Bober. Vo svojom príhovore hovoril o láske k autorite a snahe hľadať v druhých ľuďoch dobro. Na každom dokážeme niečo nájsť. Bohužiaľ niekedy len to negatívne. Ten je taký a ten taký a ten má toto na hlave, toto hlasom. Iba s Ježišom sa môžeme stať veľkými v láske i na Našu akademickú obec premiérovo poctil svojou návštevou aj pápežský nuncius na Slovensku Nicola Girasoli. Pri svojom príhovore v aule svätého Jána Pavla II. Poukázal na dôležitosť komunikácie medzi jej členmi. Sme spoločenstvom dialógu alebo spoločenstvom, ktoré komunikuje. Nie však tak, že slovami poukazujeme na toho druhého, ale tak, že s ním komunikujeme. Dekanom Filozofickej fakulty bude od zvolenia premiérovo počas celého akademického roka Samuel Štefan Mahút. Veľmi sa na to teším, predovšetkým tie prvé mesiace sú plné takého elánu, energie. Chcem, aby študenti sa zapájali viacej v našich fakultných aktivít, aby nám pomáhali rozdúchavať ten oheň, ktorý u nás máme. Rozdúchať v sebe tento oheň študenti určite chcú, aj napriek tomu, že sú to už budúci magistri. Chcem z tej univerzity vyťažiť maximum, že naozaj to, čo ponúka, to tak príjmať a byť aktívna na tejto katolíckej univerzite. Na slávnostnom začiatku akademického roka, tento rok spojenom s inauguráciou nového dekana Teologickej fakulty v Košiciach Radoslava Lojana a prorektora Katolíckej univerzity Františka Horváta, prvý raz po viac ako 20 rokoch chýbal univerzitný kaplán Jozef Žvanda. Pri príležitosti začiatku akademického roka si na vždy usmiatého pastiera mladých zaspomínal rektor Jaroslav Demko. Ja som ho nevidel nikdy nahnevaného, nikdy som ho nevidel smutného. Vždy mal čas na študenta, ale aj na kolegu, na pedagoga, na všetko. Výučba v zimnom semestri potrvá do 17. decembra. Letný bude prebiehať od februára do konca mája roku 2024. Pre televíziu Unika Diana Dereninová, Angelina Lisová a Martin Kret.